Je tu ďalší diel série Rondon Quiz. Mám 3 životy, 5 nápoved, žiadne ovplyvnenie. V peňaženke mám 8,23, to sú reálne peniaze, ktoré si môžem vyplatiť a teraz môže pribudnúť k tomu 50 centov. Mám už urobené niektoré úlohy, idem pokračovať, 24 otázok. 26, keď to sčítam, vyjde to najväčšie číslo. 4 plus 8 je 12. Dobre, ešte mi chýba 5 otázok. Modrá, červená, fialová. Jan Žižka Strocnova. Vodafone, červená. Na západe nič nového, Remark. Zimbabwe, Harare. Posledná. Hasiči, tam je tá rúra hasičská 150. Toto sú puta, kreslo 150. Dobre. Takže mám ďalších 50 centov. Pozrieme, či sa tam hneď ukázalo. Áno, je to tak. Orážová bude 16. 16 krát 3 je 48. Takže orážová 16. Ideme ďalej. 16, keď dáme na druhú stranu, to bude 44. Fialová 22. 22, 44. Mohlo by to byť. Fialová teda 22. Oranžová 16, 38. Na zelenú prípada 40. Teraz sa pozrieme na to, kde mám myš. To je polovička fialovej, čiže 20. Plus. Toto je asi celkovo tento dielik 8. Na 8 časti by to bolo. Takže 8 z oranžovej 16, čiže 2. Plus z tej zelenej. To sú vlastne štvrtina. A k tomu ešte 8 štvrtina. To sú 2 osminy. 3 osminy zelenej. Zelená je 40. 1 osmina je 5. A 3 osminy by mal byť 15. Takže dokopy to vychádza 37. 37 plus 37 deleno niečo. Na 37 deliť. To som niekde musel robiť chybu. 22, 37. Nechce sa mi to opravovať. 50 na 50. Dvojka, štvorka. Tak asi budem musieť. Kontrola. Oranžová 16. Periem. 16 na druhú stranu to bude 28 plus 10. 38 plus 6, 44. Na polovicu 22. Fialová 22 pasuje. 22 plus 16 je 38. Zelená 40. Polovička fialovej to je 11. A prečo tu mám 20? 11 plus 2 je 13, plus 15 je 28. No to sa dá niečím deliť. 28 deleno niečo, mínus odmocnina. Fialovej tam bude polovička, ako aj tam, čiže 11. Štvrtina zelenej, čiže 30 deleno 4 je 10. A štvrtina oranžovej, čiže 16 deleno 4 je 4. Keď to dám dokopy, dostávam 14, 11, 25, takže tam je 5. 28 deleno niečo sa rovná 7, 28 deleno 4 sa rovná 7. Cicero bol rečník, faraón panovník,
ešte 5. Leicester City 15-16, nežije u nás Rosnica Sina, takže nie je tam 4, 7, 3, 4, 7 tam nie je, jedno číslo správne a na správnom mieste, takže ani 4 jasne tam nie je, 3, takže musí to končiť na 2. Kúpame takých možností, že končia na dvojku. 6, 8, 2. Keby to bolo 8, 6, 2. Jedno číslo na špatnom 6. 8, 6, 2. 6 je na špatnom. Takže 6 nemôže byť druhá, takže musí to byť toto. 4 krát toľko bodov, Klaus 2 krát, to je Norsko, čiže 4, na druhú 9, 30, 45, potrebujeme 2, 45, nie, 35, 36, 38, chýba mi 11, aby to bolo 49, nejako zvláštne počítam. Najväčšia chránená krajinná oblasť, to nový Beskydy. Najväčší podiel jadrovej elektrárne Francúzi. Násobenie 4x2 je 8. Čo sem nepatrí, všetko pravé uhly iba v trojke nie sú pravé. To nie je v Peliškách, nie je len Bartoška. Nepatrí medzi mesiace planety Jupiter, Sigorax, Elara Ersadia. Elara Ersadia. Spokojnosť, získal som 50 centov.